Ahoj, ja som Delik a ty sleduješ DJ Witch Questions. DJ Witch Questions. Čaučí. Servus. Pro lidi, kteří tě neznají, tvoje jméno, co děláš a čím se živíš? Jo, moje meno je Delik, pozdravujem všetkých tam vonku, som členom formácie Moja reč. Živím sa písaním textov, nahrávaním trackov, koncertovaním a to je zhruba všetko. Okay. Jaký jsi byl mladý student? Dobrý, zo začiatku veľmi dobrý, samé jednotky. Celú základnú som mal samé jednotky, ale možno to bolo spôsobené aj tým, že triedna ma mala strašne rada a riaditeľka bola moja teta. Chodil som do basketbalovej triedy a na basketbalistov sa nikdy nebrali také nejaké extra, nie že nebrali sa ohľady, ale brali sa práve že ohľady, že keď sa aj horšie učili, tak im to nejak prešlo. Ale na základnej som bol dobrý študent, samé jednotky, potom na Gimply, prvý ročník som bol vyznamenaný, 4 dvojky a potom to už išlo veľmi rýchlo dolu vodou. Takže Gimpl a pak tím skončila tvoje studentská kariéra. Ne, šiel som na výšku, Na výšku ešte? Rovno po strednej som ešte nestihol výšku, lebo som neprišiel na primačky. Išiel som do Blavy na primačky a skončil som na nejakom byte, kde som hulil jointa a nešiel som vôbec na primačky. To bolo dosť zlé z mojej strany. Ale potom som vlastne robil civilku, v hudobnej škole som robil školníka. Zatváral som triedy a tak, brnkal som si na klavíri. Chodili sme tam tajne skúšať po večeroch občas. A potom som šiel do Nitry na výšku na prekladateľstvo, tlmočníctvo, angličtina, nemčina. Vydržal som 4 semestre. Ne. Mal som veľké plány, že to určite dám, ale začali všetky tieto veci, hudba a proste som sa na to vykašľal. Hele, jestli si vzpomeneš tvoje první vydělané peníze a na co si je utratil? Ty vole, to mám celkom dobrú storku. Asi. A neboli to moc vydelané peníze, ale mal som strašne zlého bratranca, ktorý ma navádzal na zlé veci. A už bohužiaľ nie medzi nami, nech odpočíva v pokoji, mal nejakú ťažkú chorobu, proste nezvládol to, ale išli sme kočikovať jeho neter, alebo teda nejakú kočikovať akože dieťa. Dieťa v kočiku a ideš s ním, jo. A bolo jedno auto, sme stretli po ceste a malo trošku otvorené okno. A on bol asi o 2 roky starší odo mňa a bol strašný zloduch. Ja som držal ten kočík a on stiahol to okno a bola tam peňaženka, ne. Tak zobral tú peňaženku, rozbehli sme sa aj s kočíkom proste, a proste mali sme tú peňaženku, bolo tam nejakých 500 korún, čo bolo vtedy kopa peňazí, tak ja ako spolupáchateľ som dostal asi 2 kg alebo tak a išiel som ich minúť na automaty, ale nie na hracie automaty, akože gambler, ale Street Fighter nejaké, neviem, či presne Street Fighter, alebo Rambo. Si išiel aj na motorke a tak úplne a tam som to všetko nahádzal. Prešiel som celú hru a jo, super. To bolo v Handlovej? To bolo v Handlovej, no. Fajn, ale co máš práve v kapsách? Klasika, telefón, tu sa to asi vyberá v tejto relácii, že? Telefón a cigára a nejakých pár peňazí, ale není ich veľa. Musím jakšo požičať zase nejaké 93 korún, vole. Včera som všetko prepil. Ale umíš vařit? Jo. Co vaříš třeba? Co bys mi vařil, kdybych přišel na návštěvu k tebe? Ty si fajnšmeker, tak niečo dobré asi, ale ja rád robím rýchlo veci a baví ma vlastne, mám rád strašne fast food, ale fast food je bordel, ale tak si robím proste doma ako keby fast food, ale zdravý. Jo. Takže robím čo aj burgery, robím burrita, chili hotdogy som robil naposledy od Gordona Ramsayho recept z televízie, čo som si večer pozrel, dostal som na to strašne chuť, tak som si to spravil. Viem, alio olio, najzákladnejšie cestoviny s cesnakom a s chili, ty vole. Everyday all day. Akože rád várim a musím mať náladu. Keď nemám náladu, tak sa mi to ani väčšinou nepodarí. Musím byť v pohode, čo není často. Prídi do Handlovej. Raz ste tady prechádzali, sa mi zdá. Ja ale jednou, no. Ale jestli snídáš, co snídáš
Dneska som varil omeletu u kamoša tu v Prahe. Vajcia mám určite rád, lebo často bývajú aj náročné dni a predsa len tie vajíčka s niečím ťa proste nakopnú, ale keď fungujem normálne v handlovej, tak jogurt, ovocie, vločky. Tvoje oblíbené jídlo a oblíbená restaurace? Obľúbené jedlo. Vole, hamburger, ale taký v reštike. Ak som bol v tej Amerike, tak som chodil do reštík a dával som si burgery, ale nie akože fast foodové burgery, ale fakt také v reštike s kopou hranuliek, s kopou zeleniny a tak. A ja som taký burgerový, asi burger. Alebo burrito. Burrito, ale to tiež som mal iba v Amerike dobré burrito. Neviem, počul som, že niekde v Prahe je nejaká dobrá... Jo, musím sa tam ísť pozrieť. Nebol. A čo to bolo? Reštika. Máme jednu pri Handlovej, také horské stredisko, kde sa chodí lyžovať. Tam chodíme, to máme od štúdia 10 minút. Tak tam chodíme dosť často a tam varia takú, že ako od babky to voláme, že to chutí proste klasické jedlá. Rýža, kurávole, guláše s knedlíkom, sviečková, hocičo. Super také domáce jedlá. A neviem, ak chodíme k Jakšovi, tak tam je ten Harley Davidson. Tam majú No teraz som bol akože v Prahe, s Jakšisom, tak samozrejme 2 dní v Sape som strávil závitky a foťáci. Dneska bola kačka. Kačka bola super, no. Jo, s nudlema a s tou polievkou, tak keď varia iba tú kačku. Tam v tej Sape proste, že nič iné tam nerobia, iba tú kačku. A dostaneš tomu polievku, máš nudle, a máš tam všetky tie chili a tie veci, super. Tvoje oblíbený pití a oblíbený klub? Alko, nealko? Voda. Voda, vodka, víno, pivo, whisky, koniak, ja vypiem hocičo, ja som stará škola. My sme nepili preto, že to nejak chutí, ale pretože sme sa chceli najebať. Ale nie, tak keby som mal fakt vybrať, tak asi nejaký dobrý koniak. A mám rád strašne pivo, ty vole. Pred chvíľou som ti vravel, že včera som bol tu v Prahe a ty vole, ja sa sem presťahujem iba kvôli tomu pivu. Piznička. Super, čapovaná Plzeň, paráda. A obľúbený klub, ty vole, neviem, mám rád veľa klubov. Všetky som ich skoro pobehal. Kde je dobre? New Spirit, Bratislava. Vyberám jeden, keď treba. Tam som bol první na keď to 14. Dobre bol? Jo, fajn. My som nehráli, ale sme na afterparty. Ešte lepšie. Aj bez povinností, super. Dobre bylo. Dalo se zabavit. Hele, jak si trávil své poslední léto, svojí poslední dovolenou v létě? V Grécku či v Bulharsku? Grécku. Rok predtým v Bulharsku, teraz v Grécku. Nie, naopak. Hej, Grécku. Grécku s frajerkou. Ja som úplne ten najzákladnejší dovolenkový typ, že ležím pri mori na piesku, na lehátku s drinkom celý čas. Všetci chodia, objednávajú si motorky, štvorkolky, auta, behajú všade, kde sa dá. Ja nejdem nikde, ja proste s frajerkou ležím, idem do mora a zase ležím. Ale piačil, takže dobre bolo. Učil si. Bol super a Gréci sú strašne príjemní ľudia. Spoznal som tam hlavne barmanov a tých ľudí, čo sa pohybujú tam po pláži so všetkými vecami a tak, blablabla. S každým si proste kamož, oni to vôbec nejak neriešia, akože, čo sa deje. A kdyby si chtěl bydlet, kdyby si nebydlel v Handlovej? Tu, Práve. in the Prague. Alebo keď už tak v Amerike. Tam keď som bol, tak tam som plánoval aj ostať, ale nakoniec som sa rozhodol, že poviem ešte skúsiť robiť hudbu, čo nakoniec vyšlo. Tak som ostal tu, ale Praha by bola asi prvá zastávka. Lebo Praha by sa dala zmanéžovať, aj keby robím ešte stále tú hudbu, že stále to by sa to dalo v pohode fungovať. Hej, boli sme tu asi, bol som tu 3,5 roka, skoro 4 možno. Praha je najviac. Určite v Československu Praha a keď tak niekde do Ameriky, San Francisco bolo super. Tam si bol v Francisku, Jo. LA taky, Ako? LA si bol taky? V Anglii? Ne, LA.
LA, nebol, bol som iba vo Frisku. Mali sme nejaký plán, ako to všetci majú títo študenti, ja som bol, že work and travel, že to zoberieme nejaké auto a pobeháme, ale nakoniec to nevyšlo. Musel som zarobiť nejaké love ešte na konci, tak. Kolik chodíš obvykle spát a v kolik obvykle stávaš? No, čo sa týka týždňa, tak frajerka chodí do roboty ráno, normálne stáva o 5. A celkom som sa namotal, že idem si s ňou o 10. láhnuť a o 11. zaspím. A vstanem normálne o 7. O 7. vstanem a facham celý deň, je to super, vyspatý, ale samozrejme potom príde víkend. Ops. Sorry. Potom príde víkend a vieme, ako to chodí, ideš spať o 5, staneš o 10, potom spíš o 3 do 4 a potom vole. Máš doma nejaký zvíře? Nemám, ale od malička som s obsami. U Starkej, u Fotra, u Máti, všade sú psi. Chcel by som aj ja, len v kuse niekde behám a musel by som mať niekoho, kto by sa o neho prišiel postarať alebo niečo. Tak zatiaľ to radšej neriešim. Léto nebo zima? Whatever. Mám rád aj to, ale už mi mohla táto skurvená zima skončiť. Sprcha nebo voda? Sprcha cez týždeň, váňa v nedelu. Písni nebo Mac je najviac. Moje PC sa vždycky rozbiehali asi 20 minút. Po pol roku súžitia so mnou PC prestal fungovať. Mac žije so mnou 3/4 roka a funguje jak pán. Xbox nebo PlayStation? Xbox. XXX. Co tvoříš za hry? NHL hlavne. To v tom akože si myslím, že som celkom OK. NHL a mám 8 hier, ktoré som nerozbalil a sú dobré, ale nie som akože, voľakedy som hral oveľa viacej. Teraz už proste, aj keď mám čas, nehrám. Radšej si pustím nejaký beat a píšem text, alebo úplne iba klasím a čítam si knihu, ty vole, ale mám tam tú hru, mám tam tie kopu tých hier, ktoré by viem, že by sa oplatili si ich zahrať, ale už to nejak zo mňa vyprchalo. Ostal som iba pri NHL jemnutej. Blondíny nebo brunety? Všetky. Všetky ženy sú pekné a obdivuhodné. Volíš se žiletkou nebo strojkem? Na ksichte s trojkem, inde žiletkou. Lyže nebo Snowboard, určite snowboard. Zase po rokoch som sa vrátil k snowboardu. Mal som jeden jemnutý úraz, 10 rokov dozadu, možno aj viac, možno aj 11. A odtedy som proste nejazdil a teraz ma Jojko Bangerer vyťahol ty vole, do Alp na Kaprún a obul som si po fakt 11 rokoch snowboard a mal som trochu stavy, že budem úplne šmatlak, že sa tam budem váľať a normálne som zistil, že som stále šéf. Ty si nezapomínal. Dávaš skočky na tým? Dával som, ale teraz už som taký skôr dôchodca, jazdec, že si to pekne, si to zjazdím, pozriem si to a potom si tam dole nejaký čajík a cigaretku a pohodička. Tvoje oblíbené tenisky? Akože úplne model? Model, značka a model. No, to sa mení, ale voľakedy som je dal dopustiť na Air Force One, potom niekto povedal, že to už vôbec sa nenosí, teraz sa to zase nosí. Biele Air Force One sú moje veľmi obľúbené tenisky z voľakedy. Teraz by som dal určite nejaké Jordany, ty vole. A na leto Air Maxi jednotky. Jordany trojky. Ale celkom mám rád aj... Toto sú štvorky, ale trojky sa mi akože... Trojky sa mi tvarov asi ľúbia najviac. A samozrejme aj jednotky sú klasika, ale mám rád aj tie také tie basketbalové úplne už, že 6, 7, 8, aj také. Jordan Michael, najlepší hráč na svete, čo nebudeš čo riešiť. Co děláš za drama, který už nenosíš? No, rozdávam. Vždycky prídu chalani, dáme si pivko, dáme si brko a ja potom zbehnem a vyprázdnim skriňu, ktoré už sú proste zahádzané veci a nejaké si nechám obľúbené také kúsky, s ktorými ma niečo spája, alebo ja neviem, mám Aliho na triku, ty vole, tak to samozrejme tiež nikomu nedám, aj keď je to staré triko, ktoré sa nedá nosiť, ale dám si ho občas doma na grilovačku a grillujem s Alim, vole. A
Mám handlovských felákov, ktorým dávam svoje obrovské džíny z minulej doby, keď sa ešte nosili, kokos, oni to potom nosia, sú ešte všetci menší odo mňa, že to je úplne funny. Ale tak no, rozdám. Ja rád rozdávam veci. Si dochylnej? Chodíš na čas? Ja hej, ale bohužiaľ som súčasťou crew, ktorá to nebere až tak vážne. A ja mám z toho nervy, ja keď niekam meškám, tak mňa to normálne, mi to vadí. Ja proste chcem niekde byť, ale bohužiaľ ideme vždycky 4 alebo 5 alebo 3 alebo koľky a to neustrážiš proste, ale tak snažíme sa ako. To je všude asi, no. To poznáš. Moc dobře. Kto je u vás najhorší? Ja co? Kto bol s tebou, že najhorší, čo chodieval, že kto najviac vždycky meškal? Kandem, znáš Kandema? Jo. Kandem. On je jak z Chorvátska a tak, ne? Kandem a Indy. Indy. Největší prezent, jo. Oblíbený film. Pú. Teraz si ma dostal. Chcel som si naštudovať otázky dopredu, že sa pripravím, ale nejak som to nestihol. Film. Počkaj, to určite poviem niečo, čo si potom pozriem rozhovor a poviem, že prečo si nepovedal toto. Neviem, asi klasika nejaká. Krstný otec, vole. Niečo s Al Pacinom, Coenovci. Fargo. Neviem. Lud versus Larry Flint. Vole, Pulp Fiction. To sa nedá, to je hrozná otázka. Oblíbený sport. Pre mňa alebo na pozeranie? Môžeš a obojí. Tak ja som hral basket 9 rokov, tak určite basketbal a najradšej pozerám basketbal. Ale takisto aj hokej, aj americký fotbal, aj hocičo, anglickú ligu fotbal. Určite fandím Liverpoolu, bitch. A aj keď sa nám nedarí. Ale basketbal pre mňa a na pozeranie určite teraz ide playoff, ide NBA playoff, NHL playoff, takže zase one. Musel som volať, kedy stále vstávať, teraz konečne mám jebnutý systém, že si to môžem nahrať a pozrieť ráno, keď sa zobudím. A na čem dávají ty NBA třeba tady ten playoff? Máš... Nova Šport a mám ešte také, že ESPN americký. A keď už je playoff, tak to dávajú na Nova Športe. O druhej, o tretej, keď si pristaneš. Naposledy som z toho bol dobrý, lebo jeden deň bol NBA o druhej a ďalší deň bol NHL o tretej a proste dopozeráš o 6, potom si hodinu pospíš, ideš niečo riešiť, beháš a úplne som bol z toho, ty vole, mimo. Umíš nejaké jazyky? Jo. Slovenčina, čeština, angličtina, nemčina. Po francúzsky som chcel, ale neviem. Ani piču. A umíš líp anglicky nebo německy? Nemecky určite, Starka má nemecké korene, ale tak je to nastavené, že väčšinou keď sa s niekým stretnem, čo ja viem, nejakí producenti prídu, hocikto, ľudia, tak sa vyprávam po anglicky a keď chcem občas hovoriť po nemecky, tak už sa mi ľahšie hovorí po anglicky ako po nemecky, ale po nemecky viem určite viacej slova, tak. Hele, a česky uměl bys vyjmenovat třeba měsíce, jak do sebe? Ne. Leden, únor, ja viem, že listopad, to mám narodeniny, listopad je november. Leden, únor, březen, kveten, dement, neviem. Co máš vedle sebe na posteli, když je spát? Frajerku, keď není v robote. To som rád, že ju tam mám, dúfam, že tam ostane ešte nejaký čas. Toto. Telefón. Ale s vypnutým zvonením, lebo niektorým ľuďom jebe a volajú ti o 4:00, pretože majú náladu ti práve zavolať. Aj keď občas mám trochu strach, že sa môže niečo stať a nezdvihnem telefón, že fakt, keď sa niečo stane, tak niekedy, podľa nálady, niekedy nechám aj zvonenie zapnuté. A pohár vody, knihu. Což teď zrovna? Sergej Lukianenko z sci-fi. Volá sa to Hviezdy, tí vzdálení, neviem čo. Je to super, Sergej Lukianenko je šéf. Chceš hodně, veď? Ako kedy mám také obdobia. Teraz som to napríklad dlho nečítal, lebo nejak nebol čas a musím mať na to náladu, mám proste... Niekedy chcem proste pustiť nejakú telku, aby som nemusel o ničom rozmýšľať, ale to ti vlastne spraví aj kniha.
Ale niekedy sa mi to nechce proste otvoriť a čítať si to a potom mám zase obdobie, že prečítam za mesiac 4 knihy alebo tak. Okay. A kdyby si dát nějaký 3 svoje oblíbený rapový desky zásadní a nějaký all-time desky, jakýkoliv styl, nebo můžeš dát třeba i teď momentálně, co posloucháš? All time dám určite, čo som dostal prvú kazetu Fuji 90-ku a na jednej strane bolo Beastie Boys License to Ill, all time classic, úplne najviac, a na druhej strane bol TLC. A to sú proste iba ten moment, že to bola vlastne prvá kazeta, čo mi dal kamoš, ktorá mala nejakú spojitosť s rapom, pritom to Beastie Boys nie je až tak rap a TLC je zase R&B, ale možno, že za to aj som taký, aký som, že som mal túto prvú kazetu, whatever. Dal by som... Nie, ty vole. Niekde v nejakej krabici, možno v garáži, na nejakom dome, kde som býval predtým, bude určite schovaná. Dal by som určite ešte k tým all time, ty vole, Rage Against the Machine. To bola tiež kazeta. Jedna strana bola Rage Against the Machine, sa asi volalo aj album. A druhá bola People of the Sun, alebo tak. Nie, tiež Rage, bola obidva, kazeta bola Rage, len druhá bola, že iný album. Viem, že to začínalo This is for the people of the sun. Ale neviem, či sa tak volá aj ten album. A neviem, Judgment Night, ty vole. To bola ešte taká doba tých crossoverov, že sa spojili tie rockové, metalové kapely s rapovými a tak. Ale tak neviem, či tieto... A tak dal som už tieto 3, tak už to nechám tak. A... Teď. Poslúcham veľa Nemcov. Megalo, taký Nemec teraz vydal fakt taký album, že rapový album, ty vole, v tejto dobe všelijakých rôznych vecí, čo sa riešia, všelijakých techno-dancových záležitostí, vydal fakt taký rapový nemecký album, aký som už fakt dosť dlho nepočul, ty vole, že rapuje, má skills, má tam skreče, je to trochu tak naspäť do dní, ale pritom je to aj akože nové. To sa mi ľúbi. Haftbefehl v Nemecku. To by som, nedám ani albumy, dám iba proste týpkov, že čo ma fakt bavia. Eminem, vole. Hoci čo, keď si pustím, keď idem na koncert a oblekam sa alebo niečo, sprchujem sa, tak si pustím Eminem a idem na koncert a že... Je to trochu blbé, trochu ťa to dojebe, že ty čo ty tu chceš rapovať, vole, pusti si tohto typka, ale čo robí? Blázon, crazy? Neviem, ty vole, počúvam všetko, čo vyjde. Všetkých Drakeov, všetkých Two Chainsov. Baví ma veľa, baví ma hudba. Stále, od rána ako stanem, idem si umyť zuby a predtým, ak si idem umyť zuby, tak otvorím, vole, jemnutého Maca, zapnem väžu a pustím tam niečo, pustím tam šufle všetkých albumov, nech to hrá proste niečo a tak. Piješ kafe? Jo, pijem, mám veľmi rád kávu. Ráno káva, po obede káva, po večeri káva. Preso, turka nebo Nescafé? Väčšinou preso, ale dám si aj turka. Jo, sladíš, dávaš mlíko? Sladil som a dával som mlíko, teraz nesladím a nedávam mlíko, pijem už iba čistú kávu. Tyjo, to sa taky učím teď, no. Docela těžký. Hele, jaký si myslíš, že je tvoje poslání? Neviem. Teda viem, ale teda myslím si, čo ja viem. Spravím ženu svoju šťastnou a postarať sa o seba, niečo tu nechať, niečo napísať, vyjadriť sa. Vybral som si na to vyjadrovanie, tú hudbu a dúfam, že tu po mne z nej niečo ostane, čo ja neviem. Ťažko povedať, akože ťažko sa pozrieť o 50 rokov dopredu alebo o 10 rokov dopredu, keď už budem mŕtvy. Že čo tu po mne, ale myslím si, že akože to, čo cítim, nejak zachytávam a som rád, že mám tu možnosť zachytiť niečo do tých beatov a tie pocity, čo sú vo mne, nejak to tam dať a dúfam, že to spravím čo najlepšie, ako budem vedieť a že to tu po mne proste ostane. Plus nejaká šťastná rodina a deti, no. Tak sa podarí. Fajn, ale tak tvoje plány do budoucna, co chystáš? Muzika, merch, cokoliv, poď. Určite v prvom rade album. Ten mi mrdá hlavu už asi 3/4 roka. A je to na dobrej ceste. Som na nejakých 40 skladbách, takže 3 CDčko, tak nič.
Ne, spravíme už iba, dokončujeme veci, dokončíme nejaké refrény, pripravujeme vecičky, vybereme nejakých 16, 18, uvidíme koľko skladieb sa tam vojde. Ty tam budeš, krúte byty, DJ Witch. Mike Traffic, hlavne Jozef Wengerer a moja kapela Komplot. SUP a samozrejme plus nejakých pár špeciálnych hostí, to sa všetko ešte dozviete. To je moja budúcnosť momentálne, ďalej zatiaľ nemyslím. Podzim. Jo. A nějaký koncerty nebo merchandise chystáte? Momentálne vlastne sme tu a točíme jednu zaujímavú záležitosť, ktorá už asi bude vonku, keď toto uvidíte, takže trika napríklad pôjdu aj k tejto záležitosti von, ak všetko dobre dopadne. Dúfam, že neojebávam. Ale je to v pláne a koncertujeme, samozrejme, začína konečne krásne obdobie, jar, leto. Pobeháme všetko, beháme s kapelou, beháme iba s Jozefom, rôzne varianty, všetky koncerty sú odlišné. Budem už hrať aj nové veci na ďalších zástavkách, takže klasika, čaká nás zase krásne leto, uvidíme sa na kope festivalu, dáme sa dole. Poslední věc, vzkaz nakonec. Řekni, co chceš, můžeš kázat, komu co chceš. Ďakujem tebe, bracho, že si ma tu mal. Ja díky tobě. Momentálne som celkom happy, som v Prahe. Moje meno je Delik. Čekuj moju reč, čekuj naše Facebooky, pičoviny, Twittery, Instagramy, všade sme. Všade otravujeme ľudí. Určite sa tiež na album všetko sa teraz pomaličky rozbehne. Začnú single, začnú videá. Budem vám liesť na nervy za chvíľu. Tak to má byť. Zdravím svojich chlapcov, zdravím handlov, zdravím všetkých svojich ľudí v Prahe. Dneska sa tu ešte niečo bude diať a tak. Som rád, že si pozrel tento rozhovor. Teraz môžeš zaklapnúť komp, chod si zacvičiť, zaplávať, chod na pivo a tak. Čau.